Vážení priatelia, po 2 rokoch je tu opäť čas, kedy vy vystavíte vysvedčenie vedeniu obce za jeho prácu. Funkcia starostu nie je vždy jednoduchá a ľahká. Prináša so sebou množstvo úskalí. Človek si musí vybrať, či je pre neho dôležitejšia popularita alebo zodpovednosť. Ak ale máme niečo naozaj radi, správame sa k tomu zodpovedne. A práve preto sme pred 2 rokmi zvolili cestu postupného ozdravovania našej obce z rán, ktoré tu ostali. Mali sme na to len 2 roky, no i napriek tomu sa nám podarilo z väčšej časti skonsolidovať obecné financie, naštartovať zážitkové poznávanie histórie a cezhraničnú spoluprácu, zlepšiť starostlivosť o verejné priestranstvo a kultúrne pamiatky v našej obci, zefektívniť odpadové hospodárstvo a vybudovať novú skládku. A v neposlednom rade pripraviť projekty do budúceho obdobia. Nebolo to ľahké. Viem, že sme nevyriešili všetky problémy, ktoré vás trápia. No i napriek tomu môžeme dnes istotou povedať, že Bojna je na tom lepšie ako predtým. Ale preto sa môže ďalej rozvíjať. Chcel by som vás preto požiadať opäť o vašu podporu, aby sme spolu mohli pokračovať v tom, v čom sme pred pár rokmi začali. Nájdete si preto 15. novembra aspoň na chvíľu čas a príďte voliť. Budem vďačný za hlas každého z vás.